sulfáty, polyetylenglykol, živočíšne deriváty, formaldehyd, parabény, minerálne oleje, umelé vonné látky, silikóny. Nejde o priemyselné chemikálie ani ťažké pesticídy. Šokujúce je, že ide o zložky kozmetických produktov, ktoré denne používame na skrášlenie. Zamysleli ste sa niekedy nad tým, kto vymýšľa tieto receptúry? Prečo ich tak radi vpúšťame do svojho tela? Dnešný kozmetický priemysel je labyrintom, metúcou zmesou rýchlych riešení a škodlivých zložiek. Je to ako negatívny kruh, ktorý sa živí sám sebou. Odporúča sa vám používať jeden produkt na odstránenie problému a ďalší na riešenie problémov spôsobených tým prvým. Problémom je, že 90% kozmetiky ponúka krátkodobé riešenia, čo má z dlhodobého hľadiska negatívny vplyv na našu pleť. Všetky tieto skutočnosti nás nútia položiť si otázku. Sme podvedení? Ukázalo sa, že krutou pravdou je, že tieto produkty neboli navrhnuté s ohľadom na naše zdravie a pohodu. Práve tu prichádza na scénu Ina Essentials. Naše riešenia starostlivosti o pleť pochádzajú z rodinných záhrad, nie z tovární. Prichádzame s našimi tvárami. Môj manžel, moje deti a ja. Našu kozmetiku vyrábame z našich ekologických polí. Ina Essentials je závanom čerstvého vzduchu v kozmetickom prostredí. Keď otvoríte naše produkty, privíta vás čistá, svieža vôňa prírody. Čo je však naozaj krásne je to, že naše produkty obsahujú len to, čo vaša pleť potrebuje. Nič viac, nič menej. V spoločnosti Ina Essentials naša rodina preberá kontrolu nad každým krokom procesu. Od akné po vypadávanie vlasov, od ekzémov po lupiny, na každý problém s pokožkou a vlasmi sme vyrobili viacero rastlinných kozmetických produktov z jednej zložky. Náš záväzok presahuje rámec výroby, pretože vykonávame klinické testy vo francúzskom laboratóriu. Toto prísne testovanie dokazuje, že naše jednozložkové bylinné produkty skutočne dlhodobo riešia problémy s vlasmi a pokožkou. Pre koho je Ina Essentials určený? Produkty Ina Essentials sú určené pre tých, ktorí oceňujú a chápu silu jednoduchosti a čistoty v starostlivosti o pleť. Veríme našim výrobkom a chceme, aby ste im verili aj vy. Preto ponúkame vrátenie peňazí v plnej výške, ak sa nedostaví žiadny účinok, pričom nie je potrebné produkt vrátiť. Ako rodinná značka sa snažíme poskytovať našim zákazníkom tú najlepšiu možnú skúsenosť. Tak prečo čakať? Je čas prelomiť kruh škodlivej kozmetiky, je čas prijať jednoduchú čistotu prírody. Z Ina Essentials si nevyberáte len výrobok, ale životný štýl, záväzok k zdraviu vašej pokožky a vlasov. Navštívte našu webovú stránku ešte dnes a vydajte sa na cestu do novej éry starostlivosti o pleť.